Ak máte aj vy doma dieťa s autizmom, ktoré nič nebaví a hračky ho nezaujímajú, tak vyskúšajte tieto hovoriace Alby knižky s perom. U nás je to teraz jediná hračka, alebo teda aktivita, pri ktorej naozaj vydrží a sedí pri tom s prestávkami kľudne aj 2-3 hodiny denne. A hlavne teraz počas tých vianočných prázdnin na tom fičal skoro stále. Tých Alby knižiek je veľa a my máme doma tiež viacere, ale táto konkrétna je za nás proste topka. My ju máme už aj dosť zničenú, čo teda svedčí o tom, že je naozaj veľmi využívaná každý deň v poslednej dobe. A okrem týchto krásnych ilustrácií tu nájdete naozaj, že proste v každom tomto detaile, na hocičo keď ukáže to dieťa, tak je proste stále nejaký iný zvuk alebo pesnička. Na hocičo, čo ukáže, je tam proste iná pesnička, iné zvuky. Je to úplne super, tu dokonca na konci je nejaká aj hra, ale tak to pre nášho Olina ešte nie je. Môžeme si niečo aj ukázať. Ak to teda ešte nepoznáte. Vítaj vo svete kúzelného. Tu nás si môžem... Chceš vedieť, čo je čo a kto je kto? Dotkni sa, čoho chceš a zoznám sa so spiev Víla farbička. Víla farbička. Keď si to prepnem na toto, bude mi rozprávať, čo je čo a kto je kto. Keď si to prepnem na toto, tak mi povie o tom niečo viac. Ach, ty zahrajko, nezbedník. Ešte, že som si dopredu rozmiešala všetky farby na palete. Bla bla bla, hej. Teraz keď si zapnem túto notu, tak stále ukazujem na to isté, hej. Tak mi to bude hrať. Toto je veľmi obľúbená dvojstránka nášho Olina. Fakt akože každý detail. Tu keď si ukážem tým perom na cesto, ktoré robí ten Macko Lacko, tak mi zaspieva pesničku a keď si ukážem na tú formičku, tak mi zaspieva zase inú pesničku. To je fakt, tu je stále čo objavovať. To proste každý ten jeden obrázok a každúčky jeden detail v tej knižke, hej, tie kolačiky. Každý kolačik, každé všetko má svoju pesničku. Už som dobre vymiesené, už som dobre oddychnuté, už sa vo mne prepojili všetky chute. Fajkajte ma, chrájajte ma, dobroty si chystajte, keď ma správne upečiete, všetko zjedzte. Keď ma správne... Sme veselé formičky na koláče, keksíčky, máme všetky možné tvary. Práca sa nám dobre darí, poď sa s nami zabávať, vykrajovať, s cestom hrať, sme veselé formičky na koláče, keksíčky. Gúľali, a my sme ich po pokličky hľadali, našli sme tie čučoriedky na tráve, teraz máme modré ústa lepkavé, Mňam, Zahrajko, tie čučoriedky sú výborné. Máš pravdu, spievanka, sú fantastické.